Farmár, tiež na Tony kúkot. Poď sem to ono však, do kamery poď povedať voľačo. Poď, jak to žije na farme. Ale dobre tu je. Ako tu je? No dobre je tu. Ešte hento. Ešte sa donesú bíky, kravy, bujak mladý. Poníci mladí. Budeme tu mať hento. To je tvoja farma? Čo? A bude sa dať. Žiť? Ne. Spravil si voľaké síry, mlieka. To je všetko, aj jasné, z baranou žincicu. A keď si, však teda... I tých kokločí nespá. Čo, nespá, nesú. Klikni na Sklikni na nich. Skliknite, B, čo ľubíte. Čo máš? Ty ovodu. Sklikni ty hovado. Áno, Dávaj, zlisti. dávaj, sklikni po nich. Matka mi kúpila. Ukáž to, jebe, zač to je. Dávaj, sklikni na po oko. nich. Ukáž Sklikni. to sem. Keď ho podojíš. Keď ho podojíš, keď ho A podojíš. nebudem ti to dojiť. No jo, to si berem. Nebereš, daj to Povi- sem. Ale áno. Daj to sem, Oli. Daj to sem. A nehúč. Daj to sem. No i To je spela iná. Fúra, toto je na Facebook, nevieš. A ty si tam... Jožko, nefajči. Čo to máš to zelené? Ukáž tú palmu. Hej, vidíš ju tam. No ide. Zariga. Aj gore tu. Idem ukázať voľaké kusky. Čo? Hej, za spraznú toreado, rozbehni sa po nej, nahánajú. Dávaj, Dávaj toreado. to dávaj. Ne, ty tučný. Dám ti ručný. Daj, zahraš Matadora. Oli, si tučný? Tučný. Veľmi. Kedy poď pre tieto? No tak za hodinu. Za dve. Koľko budeš ešte na farme? Týždeň? Aha, ha? Koľko budeš ešte na Nechytaj farme? si, Vojco. Vážo, ty si prostredný silný súper, duelant. Prečo? 2 metle, Ty si jak rado. postava na lamba. Veľký spívač. Môže byť. Ja už som tu hento. Ešte ani farma televízor nebola, už my sme paktovali. Oni to opakujú po nás. Rúzeli vyjebaní. Na? Ukáž nám niečo. Ulob niečo. Dobre, vypni to. On niečo urobí. Nehovorím. Vytáhni ju ven. Ja im robím červené svetlo zle. Z tú ruku. Ty im robíš s tým červeným svetlom? Daj, zasvízaný. Rozbehni sa po nich. Daj, rozbehni sa po nich, sprav toreadora. Dávaj. Obturadora. Nebej si červený klobúk a takto toč klobúkom. Ukáž nám niečo. Falmalský kúsok. Sa bojí. Má na ten. Ty. Milan Bimbo. Pačo, tuším, tí ovce sa ta boja. Rozbehni sa po nej. No to tu. Nej. No tak tahajte spát. Tam. Tahajte. Nechcete sa pohľadiť. Podoju. To sa nespýtuj. Rýchlo, íď za nu. Nemôžeš. Kde sú kozenky? Aha, to je.